Dobrý deň, volám sa Ralph J. Lonegan, Marketing Director v Flatlift TV Lift Systems. Dnes vám chcem ukázať, ako zmeniť umiestnenie televízora v spálni pomocou riešení Flatlift. Potýkate sa s otázkou, kam umiestniť televízor vo vašej spálni, najmä v miestnostiach, kde chýba priestor na stene? Flatlift ponúka inovatívne riešenia na riešenie týchto bežných dilem. S našimi pokročilými možnosťami umiestnenia televízora môžete premeniť svoju spálňu na modernú oázu zábavy. Optimalizujeme priestor v spálni. Pokiaľ ide o umiestnenie televízora v spálni, problémom je často nájsť rovnováhu medzi pohodlím a priestorom. Tradičné umiestnenie nemusí fungovať v spálniach s obmedzeným alebo žiadnym priestorom na stene. Tu prichádzajú do hry inovatívne riešenia Flatlift, ktoré ponúkajú všestranné a priestorovo úsporné alternatívy. Ak premýšľate, kam umiestniť televízor v stiesnenej spálni, náš systém zdvíhania pod posteľ ponúka dômyselné riešenie. Tento systém, ktorý je ideálny pre izby s obmedzeným priestorom, ukryje váš televízor pod posteľ a plynule integruje technológiu do vášho osobného priestoru bez toho, aby ho zaplnil. Po stlačení tlačidla sa váš televízor elegantne vynorí a poskytne zábavu bez toho, aby bol narušený estetický vzhľad miestnosti. Ako alternatívne riešenie ponúkame TV zdvíhač nôh postele, ktorý sa vysunie z malej priehradky nábytku, ktorá sa nachádza v nohách postele. Pre tých, ktorí uprednostňujú tradičnejšie umiestnenie, ale čelia výzve, kam by mal ísť televízor v spálni, ponúkajú naše systémy zdvíhania obrazu a pohyblivých panelov elegantné riešenia. Tieto systémy šikovne zamaskujú váš televízor ako umelecké dielo alebo súčasť obloženia steny. Sú ideálne na zachovanie estetického vzhľadu vašej spálne pri zabudovaní TV. V spálniach bez miesta na stene pre TV predstavuje náš stropný zdvíhací systém inovatívne riešenie. Umožňuje vášmu televízoru zostúpiť zo stropu a ponúka futuristický zážitok zo sledovania. Tento systém je ideálny na zachovanie minimalistického dizajnu vašej spálne a zároveň zaisťuje, že váš televízor bude dostupný vždy, keď ho budete potrebovať. Sortiment riešení pre umiestnenie televízorov od spoločnosti Flatlift reaguje na meniace sa potreby moderných spální. Či už máte obmedzený priestor, žiadne miesto na stene, alebo jednoducho túžite po jedinečnom umiestnení televízora, naše systémy poskytujú dokonalú kombináciu funkčnosti a dizajnu. Zaujíma vás, ako môže Flatlift zmeniť váš zážitok zo zábavy v spálni? Kontaktujte nás ešte dnes pre personalizované poradenstvo a nájdite ideálne riešenie pre váš priestor. Sme tu, aby sme vám pomohli vytvoriť dokonalé útočisko v spálni pomocou našich inovatívnych riešení umiestnenia televízora. Volám sa Ralph J. Lonegan, marketingový riaditeľ spoločnosti Flatlift TV Lift Systems v Nemecku.